Aj tento rok turistická organizácia obce Kovačica povoláva milovníkov trúb z našej obce na 14. v poradí Guču, čiže festival trúbkových orchestrov z územia Vojvodiny a Belehradu. Novinka tohto roku je to, že okrem tej súťaže sa uskutočnia taký ako, nemôžem povedať ani malý, troška väčší kultúrno-umelecký program, a to, že všetky vlastne kultúrno-umelecké súbory folklórne z územia obce Kovačica budú účinkovať, čiže budú tam z Idvoru, z Trepají, z Debeláču, z Kovačice a z Hostínu. A z Padinia. Taktiež môžeme povedať, že sme pyšní na to, že tohto roku budeme mať 5 seniorských orchestrov, ktoré budú súťažiť pre plasman do finálovej súťaže do Guče, a 2 pionierské orchestry. Keď sa zakončí oficiálna časť, tak návštevníkov bude zabávať skupina Scandal Band z Banátskeho Karlovca. Podujatie sa uskutoční piatok 23. júna na športovom ihrisku v Padine s počiatkom o 20. hodine.